Čaute, takže tu je Koker. A hej, Brian tu dneska není. Brian tu dneska není, bohužiaľ, lebo je doma. Asi spí, alebo dačo. Takže ideme natočiť video. A toto sa video volá Slendman. Ideme hrať Slendmana. Budeme sa my dvaja striedať. Začneme mňou. A ideme hrať Slendman. Takže o túto hru musíme zbierať papieriky a nemôže nás Slendman vidieť, ani my ho nesmieme. No, keď ho uvidíme, musíme preč utekať. Utiecť mu. Takže práve teraz ide. Na Xbox 360 to natáčame. Vidíte? Slendman, vidíte? Sakra, nejde mi joystick. Ajaj. Nechce sa mi to hrať. Daj ti Ačko. Fú, ty vole. Ty vole. Minulé, keď som to hral, tak mi vyskočil do kamery. Tebo ticho. Bojím sa. No, bože, načítaj sa. Ajaj. Dá si vôbec na... Veď to je na tme. Hej. Čo chceš, aby si zomrel? No, ešte. Tak, ešte. Ešte, až kým nebude plné. Dobre, už je plné. No. Resume Games. Aha, dobre, hneď vidno. Ja nehraj. No, takže o túto hru máme baterku, vidíte, koľko málo. A tu je kamera. Vidíš? Aha. Hraj už hoj. Tam je moja, vidíte. Tuto proste narazil dalika. No vlastne fake, lebo nevie nič. Prepáčte. A teraz sa strátil v lese. A teraz ho môže zabiť Slendman. Takže si dávaj pozor. Lebo toto je taká Slendmanová ulica. Počuješ tie vtáky. Je to? Už ide pesnička, to je zlé znamenie. Keď ide pesnička, čo? Ako vo filme. Pojďte sa aj písmenka. Za chvíľku pôjdu. Asi. Pojďte sa aj písmenka, ne? Animován film. To je z filmu. Slendman zabíja. Vidíte? A keď ide hudba, čo to znamená? Že tu bude tak, kde Slendman. Pojďte sa. Svieti mi slnko do očí. Vlastne je fejkový. Aj mne. Idem naspäť. Hraj už. Bože, už ide tma. Veď preto nechcem ísť sem. Tam je tie. Tu je tie. Tak snáď neudarí opäť to. Kde ideš? Na, toto máš. Idem ja hrať, ale normálne natáčať. Tak. Ale normálne, a kde bolo vidno? Tak. Kde nebolo vidno? Aha, kto ide? Koker. No, natáčaj, lebo zomrem. A ešte ty? Tak kde ideš? Už tma ide. Ty 2 hodiny ideš. Normálne natáčaj. Vidíte, on nevie natáčať.
Vydržal som hrať len 4 minúty, kamoši. Kam to ideš? No, do domu, aby som našiel papieriky, lebo na stôl mi nesú. Papieriky na fajčenie? Aha. On fajčí. What the hell? Tak What the hell? To auto. tak do tuto sa narazil. Čo? Skús nasadnúť vole. Nedal sa. Ale skús to. Tač tam on píše. Student. Ja, no jo, nemáš klíče. Promiňte. Sáka, tady svieti slnka, vole. Aj. Už ide tma. Ja to vypnem. Ide tma. Ne. Bože. Normálne dátač. Prosím ťa, ide tma. Ako to tak žije? Mňa. Ale mňa nie. Lebo čo? Najhoršie aj tma, musím nájsť baterku. Ako mi to trafí? Baterku mám, ale musím nájsť tú baterku, čo je na... Zapnú sa svetlo sami. Ja, baterku máš, ale baterku máš tu. Ale jakú baterku mám? Ale ja potrebujem tá, čo svieti. Hej, tam sa otvorili dvere. Od vnuka Slendmanovom dome. Kde je toto všetko kreslil Slend? Kde to si? Ticho buď. Viete čo? Ja to neviem hrať. Ideme si dať čo inde zahrať. Ja to nedokážem hrať! Zapni takú inú hru. Je to všetko? Ja to nedokážem hrať. Ja som to dokázal. Nevidel si toho Slendmana? By ma zabil? Dáme Minecraft. Nie, čo si ty malý? Dáme. Nie! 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 Toto ne. Ešte. Vyfuní. Ale defik tu chce byť tu. Brothers. Nie, no. Prosím ťa, už daj hru. Deadly Spiral. Nie, to nejde. Legendary. Nie! Daj už. Real Steel, daj. Náš kanál. Tak sa my voláme, ale my sa voláme Real Steel a ešte tam dajte 2006. Alebo Cocker a Brian. Alebo Cocker a Brian. Cocker a Brian tam môžete dať. Alebo Fake. Nie. Môžete tam dať buď Cocker a Fake, či Cocker a Brian. A keď nedáte Cocker a Brian, tak tam môžete dať Real Steel 2006. Taký naštartovaný je. Nevládzem hrať tu Slendman. Pojďte sa na jeho tvár. O ničom. Pojďte. Pozerajte. Zeusa nevieme dať, bohužiaľ. No, Dáme si. no. Koho si dáš? Toho. Proti komu budeš hrať? Proti Atomovi? Meteorovi. Meteor. Meteor ako Peter. Áno, proti Meteorovi ako Peterovi. Dám ho, ja som tento. Prepáčte. No. Jo, ty sa ako běž. On je tento. On je tento. A proti tomuto hrá, proti tomuto slabému. Obidva sú slabí. Kto vyhrá, čo si myslíte? Vieš čo? No, rýchlo teraz!
tu majú život. Tak to málo má. Není zranený. Ani tento telo má. Vieš čo, dohraj už, lebo ja potrebujem cikať. Máme vám pauze. Ne, hraj. Doštím sa. Dal ťa na zem. Dal, ale nie na dlho. Ty. Poď, hraj. Dojti, postavil si sa. Teraz ty si ho dal na zem. Postaví sa. 1, 2, Nepostaví sa. 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9. To není možné. Dosýkám sa. Pojďte sa. Akú ti dáva. Au. No je tak sa vyšľaje. Hej. No teraz vyšľaje. 1, 2, Už sa nepostaví. 3, 3, 4, 5, 5, 6. 6. Ale teraz. Prosím ťa. Čo si kúpiš? On si čo kúpil? Telo. Silu. Ty si kúp. Daj si silu si kúp. Rýchlo. Si na čo to kúpil? Ty si mi poradil. Sila. Vieš čo to je sila? To bolo úplne prvé. Sila je úplne posledné. Atak boss. 1, 2, Prosím ťa, už sa nepostav. 3, 4, 5, 5. 6. 7, 8, 9, 10. KO. A idú koľko na Už nejdem. Takže z tohto videa je všetko. Dajte zdieľať. Dajte like, odber, zdieľať a komentár, čo máme natočiť. Takže lúči sa s vami zase Koker. a fake. A majte sa. Fantastic.